Áno. Vytočuje telefón. Áno. Tak si vytočte 3155. Viem, operačné stredisko. A Skúsim s tým. to má poriadku, to je. Áno. Má na starosti aj dopravné riadky a všetko. Ja, super, dobre. No, dobrý deň, tu Sijovský Peter, asi ma volali ohľadom, ja som ten, čo potrebuje ísť ďalej s tým autom. No, chcel by som sa opýtať, že ako by sa dalo urobiť, aby som tým autom, lebo taká je vec, že ja nemám peniaze, nemám na stravu, nemám na nič, lebo ja som mal prísť si vyzvihnúť akože svoje peniaze. Ja som vôbec nerátal, že takému niečomu dojde, takže ja som bez prostriedkov vo zvolenie s tým, že mám zakázanú ďalšiu jazdu. Tak ja by som potreboval nejaké povolenie, že môžem ísť do Bratislavy. Minimálne do Bratislavy. No veď dobré, ale viete o tom, že ste vy, policajný zbor, siahli na moje základné ľudské práva, ako je právo sa akože vôbec žiť? Áno? Dopravná hliadka s vami spýtala tieto doklady. Áno. Zažívali vo vodičky všetko zákonnú cestou. Vám sa ten rozsud neplatil, podali ste trestné oznámenie. Áno. Teraz vám vravím, že si treba zohnať šoféra, keď sa chcete stať. No a keď dajme tomu, že nemám šoféra, tak mám umrieť od hladu? Keď nemám šoféra, mám umrieť od hladu, alebo vy mi dáte peniaze na jesť? No áno, lebo za prvé mám vybité mobilné telefóny kvôli tomu nahrávaniu. To je za prvé. A za druhé nemám peňaženke žiadne. Takže vy mi proste zakazujete ísť ďalej a nepomôžete mi. Ja vám nezakazujem. Dopravná hliadka vám zakázala ďalšiu jazdu s tým autom. No ale ja vás, ako vy ste v podstate nadriadený orgán. Môžem povoliť jazdu. A kto mi to vie povoliť? No nikto, lebo máte zakázanú. No veď ale tak ten, čo ju zakázal, podľa mňa spáchal trestný čin. No tak to je váš názor, môj nie. Dobre, no v poriadku. Komu môžem zavolať, kto to vie povoliť? No dobre, tak budeme informovať možno médiá a tak ďalej, lebo vidím, že mi vy neviete pomôcť. Nechcete mi pomôcť, neviete mi pomôcť. Dobre, v poriadku. Ďakujem, dovidenia. Normálne mám to zakázané. Normálne to mám zakázané a proste ich to nezaujíma. Poď srdiečko. Koniec záznamu. Právny systém Slovenskej republiky mi zakázal ísť ďalej a som ich upozornil, že som bez prostriedkov, ich to proste nezaujíma. Napriek tomu, že spáchali trestný čin šikanovania, čo bežne policajti pustia tieto auta vozidlá ďalej. Ja mám s týmto problémom, mi nepustia. Teraz v podstate spôsobili ohrozenie môjho zdravia. Lebo tým, že ja budem teraz hľadovať aj s priateľkou, od včera sme nejedli, lebo rátal som s tým, že už o 4:00, o 3:00 alebo o 3:30 budem v Bratislave. Už je 6 hodín, ešte som stále vo zvolenie. Bez prostriedkov, nepoznám tu nikoho. Samozrejme, že nemôžem nikoho volať. Mám vybité mobilné telefóny. No a toto je jeden príklad za všetkých. No, v každom prípade Biela revolúcia sa nevzdá. Niečo vymyslíme, napriek tomu, že nemáme žiadne peniaze, ani moja priateľka nemá peniaze, aby to bolo celkom jasné, posledné peniaze sme dali na benzín do Bratislavy, teraz nás tu zastavili, nemôžeme pokračovať v jazde, nezaujíma ich, a čo ideme robiť. A normálne som sa snažil aj ten rozhovor s operačným dôstojníkom na klapke 3155, tu vo Zvolenie, hovoriť a aby mi vedel nejako pomôcť. A on, že mi nevie pomôcť a že si mám zohnať šoféra, a že mi proste nemá pomôcť a nevie ako a proste je to v súlade so zákonom a bodka. No, takže koniec záznamu a ideme to riešiť ináč.